No, takže v dnešnom videu si ukážeme, ako niekde tuto po lesoch vyskúšame 3 stroje. Peter, povedz, aký máš ty stroj? ZT Kryšťal 107 s predným a 69 s tunkou. Jasne, ale bez predňou. Predku. No, ale ty povedz, aký máš stroj? Ja mám Zetorik ako 72 s predným nohom s tunkou. Jasne, s tunkou. A tu vám ho predstavím aj do toho kopca, není problém ako je. Áno. Ja ako tretí Maran. Z partie by som chcel predstaviť 73-44 Turbo. 78-38 69-73. Peťo, tvoj dedo mi tak povedal. 79-65 krma. Súťaž bude pozostávať z 3 disciplín, ktorou jednou z nich bude ťahanie krávy do kopca. Čúvanie so šátkou na oči. A tretia? A tretia bude preťahovanie sa. Preťahovanie. Aj traktoristi, aj traktoristi. Traktoristi sa budú preťahovať. Ja, Takže na to sa môžete tešiť v nasledujúcich minútach. A dajte like, odber. Sa bleská.